Euroval a ekonomická kríza. To sú často skloňované slova posledných týždňov. A práve menová kríza v Európe, problémy eura a euroval, bol názov prednášky podpredsedu vlády Slovenskej republiky a ministra financií Ivana Mikloša na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre. Veľká miestnosť v budove študentského internátu bola preplnená žiakmi, ale aj niektorými členmi učiteľského zboru. Medzi prítomnými pracovníkmi univerzity nemohli chýbať ani rektor Libor Vozár a dekan filozofickej fakulty Bernard Garaj. Po prednáške minister odpovedal na otázky študentov týkajúce sa ďalšej existencie eura, príčin pádu gréckej ekonomiky či finančných rozdielov medzi sociálnymi skupinami. Pred odchodom Ivan Mikloš rozdával záujemcom svoju knihu Pripomínam pán premiér, ktorá obsahuje jeho slobčeky a kresby známeho karikaturistu Šútyho. Pre mediálne centrum UKF Marek Čabák.